Ahoj, ahoj! Takže sme tu my, ľudia z Baotaku, Majniči, ktorý je tam, oproti, ktorý teraz dal a postol videovlog, ktorý uvidíte dneska večer. No, tu som ja, Vlado, Katrael, starý veterán, ale regenerovaný, takže dúfam, že rozpeckujeme do najbližšieho a chceme upozorniť na veľký oktobrový, nie revolúciu, ale veľkú oktobrový zraz na Halloween, ktorý bude v Medickej záhrade začne a program bude zverejnený za niekoľko dní alebo týždne najbližšie a ozveme sa vám ešte cez našu stránku baotaku.sk a aby ste vedeli, tak bude to mať už aj konečne poriadny program a bude to aj také zaujímavejšie a dúfam, že to bude putavé a príde čo najviac ľudí. Čaute ľudia, vidíme sa! Áno, uvidíme sa, majte sa. Dúfam, že toto video bude mať dobrú kvalitu, tak držme palce.